Som rád, že tu s nami dnes na Klimatone kopec mladých motivovaných ľudí, datoví inžinieri, developeri, UX dizajneri a úplne najlepšie na tom, že stredoškoláci, mladiaci, ktorí prišli objaviť, čo je to hackathon a možno objavia niečo veľké. On Friday, the city presented the challenges. This is about problems that they want to solve, that they want ideas on. They also gave the teams some data, and over the course of the weekend, the teams were working with that data, but working also with mentors. My sme Nodo Candy Shop Team. Vytvorili sme na to aplikáciu, ktorá naskenuje knihu a podľa našich kritérií zvoliť, či tá kniha ešte patrí do kolobehu, alebo ju treba vyradiť. Za mesto Bratislava chcem vyjadriť veľkú vďaku, že sa nám už 5. rok darí lákať množstvo talentovaných účastníkov a mentorov, ktorým záleží na našom meste a ktorí sa rozhodli venovať celý víkend tomu, že budú riešiť naše problémy a výzvy. A máme za sebou ďalší klimaton. A ja som veľmi šťastná, že vytvárame veľkú komunitu inovátorov, ktorí chcú pomôcť Bratislave. A za to všetkým vďaka.